Čaute, decka. Dnes je útorok. Sice som bola v dielni dnes dosť dlho, takisto som bola konečne aj troška na večeri. A teraz som sa rozhodla urobiť pre vás jedno videjko, ako sa robí melírový košiček. Pozrite sa sem. Takže tu bude najdôležitejšie, ako si zafarbíte pedik tak, aby ste vytvorili takýto vzor tohoto košika. Pliesť budete tromi prútmi, to som nenahrala, ale v podstate vám vysvetlím, ako to urobiť, aby ste dosiahli tento vzor. Takže poďme sa na to spolu pozrieť. Zoberte si hrniec, vidličku, dajte si do hrnca farbu. Ja som zvolila námorničku modrú dúhu, tá má veľmi peknú túto tmavomodrú. A nakoľko tá voda je vrelá, tak sa snažím nejak to mať na tej vidličke, alebo tam ten pedik namočím a tú ruku dám na bok. Dávajte si pozor, je to všetko vrelá, aby ste sa nepopálili. A teraz tento pedik som tam nechala len tak chvíľku namočený. To je prvá várka a idem ho dať do drezu. Teraz si zoberte druhú várku pedigu. V tej prvej várke bol ten prvý bok, alebo tá jedna časť namočená tak kratšie a menej. Dajme tomu, že som nepootačala ten pedik, aby bola väčšia časť prírodného voľná. A vidíte, tu to už otáčam, tu už namačam troška viac, aby toho prírodného bolo menej. A takto to môžete nechať, ja neviem, 10, 15, 20 minút, aby ste mali veľmi, veľmi, veľmi sýtu túto modrú farbu. Aby bola čo najsýtejšia, aby bola ozaj, aby to bolo voľným okom viditeľné, že je oveľa silnejšia ako tá ostatná. No a teraz si zoberte tú farbu, keď si dáte rukavice na ruky, lebo budete chytať do ruky tento pedik. Teraz si zriedite tú farbu, aby tá farba nebola tak intenzívna ako tá prvá. Alebo teda, keď ste namačali tú prvú časť pedigu. A teraz túto druhú časť len namočte, otočte. A vyťahnite von. Takže naozaj len krátko a v zriedenej. Aby tam nebola tá intenzita taká, ako na tej prvej časti, ktorá tam ostala ponorená. Takže v podstate jedna časť dlhšie, druhá časť kratšie a môžeme ísť do drezu. Tu je tá prvá časť. To stačí opláchnuť. Vlastne je to už všetko. A teraz len takto pooplachujte ten pedik. Z tej modrej časti pretečie troška do tej prírodnej. Nebude to silné, ale bude to také jemné. Bude to v tom. No a teraz, keď už budete mať oplachnutý pedik, nehajte si ho nejakú polhodinu, hodinu odstať, aby z neho vytiekla tá farba, aby neprskal, keby ste ho rozpletali. Môžete si ho potom, keď už bude taký len vlhký, ale už nebude prskať, keď s ním budete manipulovať, tak ho stačí len roztiahnuť a odstrihnúť konce, aby ste nemali rovnaký melír. Založte si tri prúty a začnite opletať. Ja verím, že sa vám toto video páčilo, že si teraz dokážete upliesť veľmi pekný melírový košiček a vy, ktorí ešte nemáte videoknihu Základná škola pedigu, túto dole do popisu vám dám na ňu link. Takisto je v ponuke aj Stredná škola pedigu, kde už sú pokročilé techniky. V základnej škole sa naučíte pliesť košiky z pedigu a v strednej škole už sa naučíte vypletané dna.
takže www.katarinaholub.sk. A vy, ktorí pletiete a neviete, kam sa obrátiť, čo sa týka e-shopu na košiky z Pedigu, alebo teda na materiály na košiky z Pedigu, www.rybiška.sk. Takisto vám dám túto dole do popisu link. Čaute.